Kotlin je programovací jazyk vyvíjaný firmou JetBrains, ktorá vyvíja množstvo kvalitných vecí ako napríklad IntelliJ ID a vývojové prostredie, ReSharper Tour, PHP Storm a iné. Kotlin sa považuje za budúcnosť v písaní Android aplikácií. Obrovskou výhodou Kotlinu je, že je kompatibilný s programovacím jazykom Java. Kotlin sa predloží na pozadí do bytecode, tak ako aj Java. A teda je spustiteľný všade tam, kde programovací jazyk Java. Kotlin je vyvíjaný tak, aby nám čo najviac zjednodušil písanie kódu. Kotlin drasticky redukuje množstvo zbytočného tzv. boilerplate kódu. To, čo vieme v Java napísať na 20 riadkov, napíšeme v Kotline na 1 riadok. V tomto kurze sa naučíš základy programovania, základné programovacie štruktúry a aj komplikovanejšie časti jazyka, ako sú triedy, funkcie, rozhrania, dedičnosť, OOP, companion objekty, extension funkcie a iné. Keď už začíname od začiatku, tak nepotrebuješ mať znalosť iného programovacieho jazyka. V kurze si spolu spravíme malú aplikáciu na správu príjmov a výdajov, pri ktorej budeme využívať princípy OOP a jazyka Kotlin. Verím, že ťa programovací jazyk Kotlin zaujal a rozhodneš sa ho naučiť. Ja som Jaro a my sa vidíme a počujeme, ak Boh dá v kurze.